to malo ísť, hej? Tam je nič? Konec? Mali sme z toho veľké očakávania a nič. Čoho? Z tej akcie na tej Že ja vyjdem von? Ty furt tu chodíš po tých záberoch. Za to, že som fotogenický. S kým ideš cykať? Krstný táto, bež cykať. Ona je Ježibaba, ty si Ježibaba. Mama, čo máme? Pobalíš to? No. Kole už